Stretli sme sa zase po dlhom čase trošku. Milo, Žia, tuto pán Roman kameruje, teraz je bez trestu a bez žiadnej výzvy, takže ja tu mám takto škoricu, mletú a aby ste videli. No. A ja tu mám nejakú dobrodku takisto. Miloš tu má dobrodku a to je krmivo pre ryby, také granulované celkom, neviem čo to je zač. Smrdí to jak svinia, ale Totálny. tak si to nasyp do misky. Koľko dáme? Koľko dáme? Nie, celú nie, to by bolo moc. čo ale uvidíš koľko štvrtku, a niekto sa niekto sa pohrali misky, takže... Dáme štvrtku. No daj tak štvrtku. Uj. Tak pol. Ja si naberiem škoricu. Aby ste verili, že škorica to je také takto sľavené a ona tak dymí. Aha. Je to škorica, fakt. Aha. To si musel toľko rozsypať? Neviem. Toľko je mám dať, neviem. Daj to uvidíš. Kopcovi tu stom daj. Snažím sa nerozsypať ako Miloš. Dobre, to stačí. Dobre. Počkaj, ukáž sa. Tu máme aj náš Epicment, pozri. Máme žuvačky nachystané, vodu, Vody, všetko, lebo to nie je len to tak. Tak poď Miloško, dáš prvú lyžičku? To úplne zabudli, idem na to. Kto ide prvý? A Ja, tomu ja, na to. ja. Poď Miloš, ja si ja počkam. Dobre to je? Jedz, papej polivčičku, papej. Jak to títo ryby jedia? Som ryba. To dá sústromík. Čo to je, keď si pomalé? Prvý hold je za mnou, dobre. Tik. No, poď. A celú. Ja medzi tým si tu budem povedať, hej. Dá sa to? Dá sa to zjesť? Jako? Máš čo vôbec? Funíš, jak komín. Drž to v hube. Ty kokos. Prehltni to. No, zahora v hube. To nevadí, to je v pohode. Fuj, to je hnus, to je toto. To je zlo. No. Máš to? Už mám sliny celkom. Fuj. Už sa mi robia sliny, lebo... Zatiaľ sa lyžita škorice dá zjesť, aj bez vody, ale... Už mám žuvačku. Ešte to máš v ústach, hej? Fuj, ty kokos. Je to nechutné, ale je to smrdí strašne. Mal som 2 lyžičky, idem na tretiu. Fúha. No to mám sebou celkom. Máš to? Až potom vyplachne, ak to dáš celé, uvidíš. No. No. Je to za Tak Janko to zvládol. Teraz to môžeš, ne? Zapiť. No Miloš má pred sebou ešte celý paker. Není toho veľa? Nechaj aj rybám. Ja to musím... Kokos. Chutí? No ako v pohode. To máš ku tomu cvičeniu také granulky. Bielkový. Ale dám si žuvačku. No nemám chuťové bunky, ty kokos. Daj mi to skúsiť. Aj. O ty kokos, to je hnusné.
hnusné. So žuvačkou zase neveru, čo? Už nie, však sa No, zabiješ. 3 lyžičky a... Fuj, to je hnusné. Daj detail. A ty máš pevný žalúdok. Bože, tak asi to takto ukončíme, čo? Mohli by sme. Tak môžeme povedať, že Janko výzvu splnil, Škoricu zjedol a ja som iba okoštoval teda. Dohodneme sa na tom, že asi sa to nedá jesť. Není to bohviečo? Som čo budeš jesť na budúce. Neviem, ale niečo určite vymyslíme. Tak teda čaute.